No, práve som dolistoval trošku, pozerám hore na fotky, ktoré tu visia. Je to derniera mojich hviezd, ktoré putovali skoro 3 roky po Slovensku. Som veľmi rád, teda, že tú výstavu zvedlo strašne veľa tisícky ľudí. A aj ma pochválili, aj som bol ja rád, teda, že mohol som toto priniesť tohto veľkého filmového sveta, z najväčšieho filmového festivalu na svete pre ľudí na celom Slovensku.